Opýtam sa, je to o nejakom životnom ja štýle? Ja si myslím, že toto je lifestyle. Áno, je to taký je to životný štýl. Áno. Aha. A není to niekto od Heribanovcov? Dievčatá Heribanovie? Ako sa mám opýtať, že či to nie je dievča od Heribanovie? to asi nie, čo? Nie. No tak opýtam sa, súvisí tá práca aj s, trebár s varením? S varením nie. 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 Fero? Teraz je to tak na mňa, mal by som sa tak posnažiť. No. A nevieš nám pomôcť, Vládko? Tak trošku, aby ste nezamrzli, vám pomôžem. Spadá to do sféry, na ktorú sa bežne pýtavate. A nie je to štandardná vec, ktorej sa venuje. No to si nám pomohol. A nie je to tá baba, čo tetuje? No mňa sa pýtaš. Tetuje? Tetuje. No tak to viem, on ja neviem, ako sa volá. Krátko ja som bol s ňou aj na jednej výrobe, sme niečo natáčali. Sleduješ ju? Viem, ja aj poznám, tiež viem. Ju. Áno, moja dcera to miluje tiež ju, lebo robí to isté. A viem, no, ako vyzerá. Chápu, spolu, lenže ja mám ADHD, ja neviem mena. Ja dneska Miškovi hovorím Vladko. Ferko, ale ja som Vladko. Ja je dobre. Ona je taká krátkovlasá blondína, žila v Amerike, nejaká aj žije. Áno, veľmi počkaj. Dobre tetuje, všelijaké hviezdy. Vyhral som nad ňou v jednej súťaži. Moja dcera to pozerá, viem, že no, je tam, ja je tam, má veľa sledovateľov, followerov. Celý svet ju pozná, tetovala už naozaj veľké hviezdy. Rád by som bol, keby tetovala aj mňa. No ale no tak. Na krku. Tam by som si napísal hneď os. Teraz. Ale prvým menom viem, že sa volá Ivana. Ivanka? Áno, áno, presne, Ivana. Ale druhé neviem. Ivanka, tam je... Uj, prepáč. Akože máme? Máme. Inak aj mňa prekvapilo toto, že berieme to, hej? Áno. Ivanka, ahoj. Prepáč, ospravedlním sa ti. Ivanka Beláková sa volá táto dáma, ktorá je známa vo svete aj ako tattoo art. Už ich netrapte, necháme to prvé meno. Takže necháme to takto. Dáma, ktorá by som teda vám ju trošku predstavil, naozaj žije v LA, je mimoriadne známa medzi veľkými svetovými hviezdami, pretože ste ich tetovali. Áno. A dokonca je to, že majsterka tetovania a jej tetovanie bolo vyhlásené ako dočasné výtvarné umenie. To znamená, čím si špecifické. Janka, keď hovorím o tom, že ste tetovali mnohé veľké hviezdy, tak koho spomeňte? Tak ja začnem Chris Brown, toho každý poznáte, áno? Ja neviem. Lil Wayne. Ani jedno, ani druhé začne nepoznáte. Quavo alebo Offset. Nenaskakuje. Hudáka ste tetovali. Zatiaľ nie, ale myslím si, že po tejto show budem. Ja práve sa chcem opýtať na to, že keď prídu svetové hviezdy, tak naozaj človek má tak trošičku rešpekt, či to je váš prípad. Lebo vy viete, že vy tým tetovaním viete trošku ako keby spôsobiť bolesť. A teraz ja ti ukážem, ja ti dám, ja to ešte trošku hlbšie tú ihlu pustím. Nie je to takto? Tak väčšinou pri nich práve, že používam umrtvováky. Aby som áno, som veľmi citlivúčky, ale robím to aj preto, lebo myslím si, že keby ich to bolelo, tak už by ma viac nezavolali. Takže ich zaujíma len ten výsledok. Áno. Prichádzajú sami s návrhom, alebo to nechávajú na vás? A väčšinou to nechávajú na mňa. Niektorí sú špecifické, ako napríklad Chris, lebo ten presne vie, čo chce. On je taký, že úplne umelecký typ. Aha. Ale tí ostatní to je väčšinou také, že čo ich napadne, alebo na čo majú náladu, tak to sa robí. A vy máte také špecifické tetovanie, chodia k vám práve preto? Že chcú mať niečo iné, aby bolo jasné, že toto mám. Tak určite áno. Ja som si všimla teraz po toľkých rokoch, keď tetujem stále, alebo že robím často so celebritami, tak tam už ide potom aj o dôveru. Tak už si to povedia tak jeden druhému, lebo vedia zhruba, že čo mám očakávať, tak určite samozrejme kvôli tomu môjmu špecifickému štýlu, ale takisto je tam aj taká tá záruka kvality a takisto je záruka toho, že to, čo sa odohráva, zostane medzi nami, tak ja si myslím, že to je dosť aj potom o tej dôvere. Ivanka, a u vás je čakačka ako do Michelinskej reštaurácie? Určite áno. Že nie je to tak, ale on je to vzhľadom k tomu, že veľa cestujem, tak ono to môže byť vyslovene, že je čakačka od jedného dňa do jedného roka. Aha, ono to veľmi záleží, že kde práve som. Vy viete podľa typológie človeka, že čo by sa mu hodilo? Vytetovať? Áno. Čo by sa hodilo Michalovi? Tak v prvom rade by som ani netetoval. Ale... Prečo? Viete, koľko on má miesta na tetovanie? No na mňa by sa mi to práve že nehodilo. A Marian hovoril, že sa dá. Čo budeme tetovať Marianovi? Marian je taká umelecká duša pre mňa, ale taký istým spôsobom, aj by som povedala, že taký genius, tak jemu by som spravila niečo úplne že unikátne, originálne, čisto, že fakt, že len na zakázku. A kam? Rezeň. Do humeného. Nie. Na krk, on si sám vybral. Na krk. O, na krk. To on má rád tarhoňu, že... viete, tarhoňu vytetovať, on miluje tarhoňu.
Aj so šťavou. Ja, so ale šťavičkou. Tak moje úplne jedlo. Aj moje. Ja mám totiž to obrovskú jazvu na bruchu, lebo keď som bol malý, som mal ťažkú autonehodu a mám tam 21 stehov a vyzerá to ako veľký rebrík. A moja dcera Hana je v tomto remesle teraz nováčik a povedala, že to pre mňa urobí a že mi tu urobí taký veľký rebrík. Neviem, či to je dobrý nápad, ale... No sa mi páči, ako rozmýšľa. No rozmýšľa, lebo čo s tou jazvou? Napríklad Ferimu by som vytetovala kocky na bruchu. Ďakujem, to by som potreboval. Ono by sa rozťahli, vekom to ide stále viac a viac. Ale takéto kocky, vieš? To by boli Rubikové. Dáma, ako je Zdenka, by mohla byť tetovaná, pokerovaná? Ja úplne súhlasím s pani Zdenkou, ja by som nepotetovala, pretože mne sa páči žena taká, ako je, bez tetovačie. Dobre, a môže sa stať teda, že príde klient a povie, prepáčte, vám sa to nehodí, nebudem vás tetovať. No veľakrát nezoberiem klienta. Ale skôr, keď nesúhlasím napríklad s dizajnom, že keď mi prinesie niečo, čo vyslovene, že by ma nebavilo, alebo sa mi to nepáči, alebo vie, že ten výsledok nebude taký, aký chcem, tak radšej to odmietnem. Ja by som si zaslúžil nejakú kerku. Určite áno. Akú? Bytovku. Lamu. Ja by som si prosil ostatý drôt takto. Tak už si pnúte šťelov, len jednu bodku. A niekedy sa nosili také ostaté drôtiky? To už je pase. Naopak, čo si teraz najviac pýtajú? Kotvu. Čo chcú? Kotvu. Najviac... Kotva je taký prežitok v tetovaní, že dovidenia. To je dovidenia, jasné. No. Ale akože všetky sú dobré tetovačky. A teraz, čo je najmodernejšie, tak sú to, volá sa to, že single needle tattoos. To sú malinké čierno-biele tetovania, také jemnúke, takže rôzne ornamentíky, nápisy a také veci. Kde sa tetuje taký tater, ako ste vy? Tetujete sa aj sama? Sama nie, ale dávam sa tetovať od svojich kamarátov. To znamená, že majú takisto veľké renome a... Majú veľké renome, alebo niekedy to mám tak spojené so zážitkami, že napríklad, keď som žila na Novom Zélande, tak tam som si dala od môjho kamaráta vytetovať niečo, čo mi to pripomína. Uh-huh. A sú to vaše motívy, ktoré vám oni tetujú, alebo nechávate to na nich? Nechávam to na nich. Lebo ja to beriem potom z toho umeleckého hľadiska, že ja keď si vyberiem nejakého umelca, ktorého umenie sa mi páči, tak je to z toho dôvodu, že tá jeho práca je špecifická a má pre mňa taký osobný význam, tak kvôli tomu si to dávam. A nechávam keby to na nich. Keby ste chceli naozaj dobré tetovanie, ktorým by ste sa píšili, že to robila tatérka svetových hviezd, tak nech sa páči Ivana Tatuart Beláková, ktorá bola našim dnešným osom. Ivanka, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Takto sme ukončili dnešné inkognito. Samozrejme s veľkou vďakou za to, že ste boli pri nás, že ste nás sledovali a my zasa radi prídeme o týždeň. Krásny večer. A ty často sám seba prekvapíš, Feri? Áno, celý život, to mám celoživotne. Ale to je aspoň taký zaujímavý život potom, vieš. Ty sa vieš tak nečakane prekvapiť sám áno. seba. Aj si už napríklad sám seba pristihol v intimnej chvíli? Počkaj, to musím strehať, ako to myslíš? To si povieme potom v šatni. Včera, keď sme točili, tak sme sa na placi dohadovali a ja hovorím, Barborka, ty sa nerozprávaš nikdy sama so sebou? A ona, že, lebo ja sa rozprávam, ona, že, a ja sa rozprávam. A Emil, ty ako? A Emilko Horváth hovorí, ne, ja som práve pohádaný. Hej, a ja sa dneska asi povadím sam so sebou večer.